Výhliadková väža nad mestom Spišská Nová Ves. Výhliadková väža sa nachádza na zalesnenom kopci v lokalite Šulerloch pri Spišskej Novej Vsi. Túto lokalitu radi využívajú miestni obyvatelia na relax a prechádzky. Výška výhliadkovej väže je 24 metrov a bola postavená v roku 2022. Z jej vrcholu je fantastický výhľad na Vysoké Tatry, Slovenský raj, Levočské vrchy, Kozie chrbty a samozrejme aj mesto Spišská Nová Ves. Väža je súčasťou vzdušného koridoru nedalekého letiska, preto má výrazný červeno-biely náter. Okolie väže je pekne upravené, nachádzajú sa tu stoly, lavičky a stojany na bicykle. K rozhľadni sa dá z mesta dostať po viacerých značených chodníkoch. Výstup je nenáročný a zaberie približne hodinu.